Ahoj, tak prišli nám nové sandálky od značky Frodo. Frodo je chorvátsky výrobca koženej obuvy. Tak, tieto sandálky sú barefoot model, sú krásne široké, krásne tvarované okolo prstíkov dieťatka. Podrážku majú vyššiu, asi 6 mm vysokú, pritom je veľmi ohybná, mekučká, takže aj sandálky sa ohýbajú krásne. Sú celokožené, zvršok je kožený, vnútrajšok je kožený, aj na chodidle dieťatka je koža, tá je vysoká zhruba 1,5 mm. A perfektne sa dajú sandálky dotiahnuť okolo prstíkov dieťatka. Je tu takýto prekladací zips, suchý zips, takže viete si aj povoliť, aj dotiahnuť tie sandálky na tú veľkosť, ktorá vyhovuje vašmu dieťatku. A takisto taký istý systém je vlastne tuto pri členkoch dieťatka, tak znova viete si to povolovať a doťahovať podľa členku dieťatka. Okolo členkov tu je vymekčenie, aby deti nič netlačilo. Sandálky sú veľmi ľahké, povedal by som, že ultra ľahké, lebo jedna sandálka má okolo 70 gramov, že naozaj nie sú skoro vôbec cítiť ich váha, takže je to veľmi ľahká váha sandáliek, takže tak.